Ale ak si túto otázku nepovieme vo svojom živote, staneme sa kresťanmi, so varekaj zabrzdím de áčen. Ale Boh môže robiť veľké veci. Čísal čavoro, čajori, čísal mur, čísal džuvni, čísal puro. Boh môže cez tvoj život manifestovať svoju moc. Ale musíme si povedať túto otázku. Je Ježiš pre teba tým všetkým? Hinoda o Ježiš oda mekfedersov arakľa stýro dživi pen. Našim ňom čaduj amen. Halleluja, sláva ti Bože. Ježiš je to najlepšie, co máme šaja rakľa. Žanen so pravle prebačí nenvange, ale potrebujeme urobiť aj si kresťansko-duchovno inventúra. Kampola mege varekanate zakerom sa vore pobočky, sa vore vúdara Andr Peskro dživi pen, a te chudopesky te prerachinol a mare naklady. Či je to naozaj tak, ako to má byť? Kampol pesky te prerachinolo veci. Žanen so pe začala da džives. Maškaro Roma, láme mi to srdce. Dýkava da džives pe začala da. Oni pijavente prilol, Ježiš Anglada, bo kamarátos prilol, epen prilol, dan man te bolol, bo opezdal te bolol. Ale nie je tam zápal, nie je tam smrť, nie je tam ten nový život. A preto potrebujeme naozaj te predika za mare hodnoty, te predika za máro dživipen. Či sme naozaj zlomení, či naozaj milujeme Pána, či naozaj je tam Kristus, či ovino da centrála. Suske me java v Palestre, suske piravam do zbor. Musí byť Kristus navrátený do našich životov. Odi hodnota, skutočno hodnota, Andrea Maro Dživipen, musí tával pale. Ak je Kristus tou najväčšou hodnotou, kamavke tepenom, o veci peščalavna. Švázikaj dža, či Andrej škola, Andrej Buči, Avri, švázikaj dža, o Kristus ela tuha. A keď lapes báre veci lede v leskre, odrpesky tu použila. A Boh bude manifestovať svoju moc. Zásni, bratia, Romale, mládež, savore sú sam kade. My potrebujeme milovať Ježiša. Amen. My potrebujeme milovať Ježiša. Frímame go, budeme milovať zhromaždenia. Frímame go, že budeme milovať chvály. Frímame go, že budeme milovať dobrý čas. My potrebujeme milovať Pána. Andrej Peskre Kera. Andrej Peskre familii. Zaľúbiť sa znova do Ježiša. Oj ovtával oda ešemno Andrea Maro dživipen. Ano Filipáno 3:8 peno. A iste aj pokladám všetko za stratu pre nekonečnú zástnu poznanie Ježiša Krista, svojho Pána, pre ktorého som všetko stratil a všetko pokladám za smeti, aby som Krista získal. A Pavol kade peno. Kaj to význanie kade peno, že pokladám to všetko za smeti pre poznanie Krista, pre zisk mať Krista vo svojom živote. O Pavol Džanosu kade peno. O Džanosu kade peno. Leskro význanie viery, že o Ježižin buter sar savorosu lesás. Savorosu lesás, lesky kariéra. Lesky kariéra, či má finančno, alebo kariéra, a ty távol služobníkov, távol vareko, má dobré meno, byť farizejov. Všetko to pokladá za smeti penol, roky práce, roky som študinoval, položil to pod kríž Ježiša a penďa, mekvede som šajzisky na Andrej Miro dživipen, hino Kristus. Poznanie Ježiša Krista, na informácia. Ale ten živý, osobný vzťah, sar penolo Pavol, ja som neprijal evanjelium od človeka, ale od samotného Krista. Mal som to osobné stretnutie s ním, ale potrebujeme túžiť. Bez túžby, bez hladu, bez toho, keď nebudeme hľadať Pána, ak Pán nebude na prvom mieste. A na či vás tándal amaro dživipen head, tak fur amaro kresťansko, nábožnou dživipen ča ela, pal ajso, čas chodenia s ním. Ale potrebujeme te prečino o hodnoty Andrea Maro dživipen.